Je ma vidno. OK. Neviem, či ma je vidno, ale nachádzame sa nedaleko. Jaj. This is what I say. Run, run away, baby. The fire put my spell on you. You better get away, darling. 'Cause everything you heard is true. You're falling apart, we'll end up alone. 'Cause Lord knows I'm a rolling stone. So you better run away, baby. Vieme veľmi dobre, že každý dobrý výlet sa začína kolobežkou. A ani neviete, že kde ideme ešte. Vlastne viete, lebo ste vyčítali názov videa. There's only one carrot and they all gotta share it. I love you so, hey, that's what you'll say. You'll tell me, baby, please don't go away. But when I play, I never stay. So every girl that I meet, yeah. Autobusová stanica Košice je 8:30. Ani Norby, ani Šimon tu nie sú. Klasika. Áno, 1, 2, 3. Ďakujeme. See, I ain't tryna hurt you, baby. No, I just wanna work you, baby. Yup, see, I ain't tryna hurt you, baby. No. Fluffy, crunchy, juicy, cocoa. Taštičky. Okay, what's next? Next, okay. Next we have, here we go. Shunkasir snack and energy special drink original for Simon, Eula and Norbert. Yeah. Better get away, darling. 'Cause everything you heard is true. You're falling apart, we'll end up alone. 'Cause Lord knows I'm a rolling stone. So you better run away, baby. Takže ideme takto do centra, ideme električkou, potrebujeme si kúpiť lístky. Lebo až o 7 hodín nám ide let. 6. Vamos! Konečne máme lístky, ideme do centra. Kostol Teresky z Lízie. A ideme tak, kde ideme? Ideme metrom. Kossuth Lajos Square. Sing along with us, dee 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 dee, da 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 da, yeah we're happy, da da da, dee da da dee da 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 da, da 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 da. Máme ešte také hodinku, dva v Budapešti, aby sme potom sa presunuli potom na to letisko. A potom sa tu vraciame vlastne o 2 dní. Do tamtoho hotela ideme. Uvidíme, že čo to bude. Vyzerá celkom dobre. Nejakú kyslík. Matka Zemľa, že jej spadol toto desko. Kyslík. Dobre, tak sme sa rozhodli, že ideme do nejakého Šangaj. Majú peknú pandu, tak ideme na to. Majú tú pandu za to. Dobre, tak nejdeme tam. Monument. Ideme na koniec sushi. Kde je tá značka?
Enman. Chápome. Dobre, ideme. When the weather's fine, you got women on your mind. Have a drink, have a drive, go out and see what you can find. If a night is rich, take her out for a meal. If a night is poor, just do what you feel. Speed along the lane, you a town or a turn of 25. When the sun goes down. Musím ohodnotiť vecka, ktoré si spomenuli. Čiže dostaneme sa sem, ale je tu také krásne miesto. Totiž lebo on tu je zastiera, takto cez ňu sa prejde. Takže krásny štýl, mozaikovitý, kubizmus, kopský. Môžete vidieť všade tu okolo. Špeciálny spôsob splnkovania novodobí. Kôž vedľa, ak by náhodou bol potrebný. Trubička, ktorá symbolizuje jednoducho spojenie s prírodou prostredníctvom vodných tokov. Zrkadlo pre úpravu, fungujúce umývadlo a pisoáreň. Felicità, e tenersi per mano, andare lontano, la felicità. Lo sguardo innocente in mezzo alla gente, la felicità. Ideme Lidl trochu na vodu. Potom ideme čo najrýchlejšie na letisko. Neuveríte mi. Také to počkaj, tak? Hej. Cuscino di più nell'acqua del fiume che passa e che va. E la pioggia che scende dietro alle tende la felicità. E abbassare la luce per fare pace alla felicità. Felicità. Felicità, e un bicchiere di vino con un panino, la felicità. E lasciarmi un biglietto dentro al cassetto, la felicità. E cantare a due voci quando mi piace la felicità. Felicità. Senti nell'aria c'è già la nostra canzone Ten Janoš Bazilika. che va. Budapešť. Come un pensiero che sa di felicità. Ešte asi stíhame aj ten 17 eur. 17 eur na letisko. Un raggio di sole più caldo che va. Come un sorriso che sa di felicità. Felicità. E una sera sorpresa, la luna accesa e la radio che fa. Dobre, už sme prešli cez security, tam je security. Ideme. Dôležitá informácia, prišli sme o deodoranty, takže nebudeme toto voňať v Ríme. Konečne sú tu eurá. Konečne sú eurá. Lego tam je. Ja idem na Lego. E una mano sul cuore piena d'amore la felicità. Tak ideme si kúpiť vodu, potom keď už budeme odlietať, zase zapnem. Dáme si trochu chill a ideme. Máme si trochu chill do odletu. No ale neviem, Jaké nadúpané limoncello. Dobre, ešte raz, dáme si trochu chill, zapnem, keď budeme odlietať. to vonia, to nechápem čo. Senti nell'aria c'è già la nostra canzone che va. Come un pensiero che sa di felicità. Všetci máme Windows 7, lebo to je na iných stranách. Iných stranách lietadla. Od teraz už ideme, nastupujeme na naše krásne lietadielko. Od teraz to berie Norby. Chlapci sa tešia, prvýkrát letia. Nech sa páči. Thank you so much, sir.
aby sme odtedy tak ozvem sa, keď zlietneme. È sempre misero chi a lei s'affida, chi le confida, mal cauto il cuore, pur mai non sentesi felice appieno, chi in su quel seno non viva amore. La donna è mobile, la piuma al vento, muta l'accento ed il pensiero, ed il pensiero. No, takže vybila sa mi GoPro, alebo teda nám, keď som povedal, že ohlásim sa, keď zlietneme, tak už som sa neohlásil, lebo GoPro sa vypla, ale teraz sme už na hoteli o koľko hodín neskôr. Sme odlietali pred 8, že? Takže po 3 hodinách sme tu. Dobre, máme bombastickú izbu, Norby, ale tu máme ešte lepšie. Podstatnejšie. Balkónik, krásne svetielka, balkónik. Krásne nosy. Čo je podstatnejšie je, že tu máme hojdávku. Dobre, počkaj, skáďa ide svetlo. Dobre, takže my sme tu, Norby sa tu hojda. Už sme na hoteli. Hej. A zajtra ráno máme vlastne raňajky o tej takej 7. Takže stávame tak pred 7. Dáme raňajky, ideme rýchlo na vlak a Santa Maria Maggiore už sme prihlásení alebo registrovaní, že prídeme o 9. Takže ideme čím skôr spať. Už dáme iba taký chill, už nič nebudeme robiť. Len sa hojdať. Ideme. Deň číslo 2. Máme tu... Toto vám nič nepovie. Máme tu 6 hodín 55 minút. Za 5 hodín sú raňajky. Dneska bude asi náš najdlhší deň v roku, lebo spíme až zajtra. Takže... Zajtra večer spíme až. Toto je hodina číslo 1, ktorú sme hore. No dobre, ideme na raňajky.
Máme hodinu číslo 2, čo sme hore. 22 hodín do odletu. Odchádzame vlastne v našich raňajkách, boli veľmi dobré. Ja som napraskaný až až. Fajne sme mali všetko, jogurtík, mliečko, cereálie, šunka, toastík, fajne na trhy vasielkom. Všetko dobré a teraz ideme na vlak. Ideme na vlak. Poďme na vlak. Akože... Chceme sa sfotiť, ideme na kávu. 20 hodín do odletu. Ako inak, ideme ohodnotiť WC. Toilet, yeah. Black door. Okay. Okay. Thank you so much. Už som to našiel. No. Pozrieme, je to tu temné, potemné. Samé čierne farby, okej, mužiček, tu takto. Ale počkať, vychytávka jedna. Áno. Takto sa tu šlape voda. Takto. Keď šlápnem, je voda. Toto je unikátna vec. Naozaj unikátna vec na tomto vecku. V kaviarne v Taliansku. A ideme teda na WC. Tak tu sme predtým, ideme vlastne pomaličky na námestie svätého Petra, máme tam, to tu sme zaregistrovaní na druhú, je hodina číslo, úplne som zabudol, že aká hodina je. For kids, takže to sedí. A ja by som si dal kľudne. Ježiš, to... Stále tu skrúžime okolo toho kolosea. Ideme tak, kde dá si dačo zimné, studené, lebo sa asi roztopíme. Máme tak 94 stupňov a 33 Celsia a odložím toto tu, lebo sa ideme sa roztopiť. Dobre, tak už sme pred bazilikou svätého Petra. Ideme dnu, ideme čakať rad, lebo je dosť dlhý rad. Ale tiež vypneme a si to užijeme. Toto tu je asi várka 14:00, čo sme aj my. Ja si myslím, že to je tak. Postupne púšťajú, tak čakáme tu so všetkými hore.
Norby ti vám dá update. Takže je presne 5:20. 4. Takže chýba nám 13 hodín do odletu. My sme prešli už 2 baziliky. Chýba nám posledná, ohorujúca. Bazilika svätého Petra. Neviete, kde skôr pozerať, jednoducho. I was impressed. Yeah. Now we're going to a basilica of Saint John. Yeah. Yeah, Beba. And we need to go to the metro station. Kde sa ti nepomôže? Hey! Dobre, sme sa zdržali proste dosť dlho v tej bazilike. Áno, dlhšie než sme čakali, áno. A ideme do tej Lazarance. Lebo tam máme na 5, ale nejak nekontrolujú tie Časy. No a potom už také oddychovejšie tempo do odletu, keďže už nebudeme nikam spiechať. Takže tak. It was late at night. You held on tight. From an empty sea, a flash of light. It will take a while to make you smile. Somewhere in these eyes. veľmi dobrú pizzu. Ja som sa z málo kuskov najedol. Tak najedol, tak som si snack dal. Nenajedol. Eyes are on your side. You wide-eyed girls, you get it right. Fall back into place. Fall back in. Takže updateík. Boli sme si dať Mekači McFlurry, veľmi dôležitá info. Strašne pekné obrazy tu majú. Bol kupón, sme mali zľavu, takže nevyužiť by to bol hriech. Dobre. Teraz ideme do potravín kúpiť vodu, ale najdôležitejšia info je, že sme prešli všetky brany a môžeme rozdávať úplné odpustky dušom vočistí. A to je všetko. Už máme taký chillik. Šimon vlastne svoju obľúbenú kvapalinu snaží nájsť za výhodnú cenu. Šimon celý španielským schodom a Norby, ešte sme Pipáš, tady sa nevchádza. A toto. A vidíme sa kde? S Jakubom pri Koloseu alebo pri Decathlone, kde si ideme kúpiť plavečky. What makes this fragile world go round? Were you ever lost? Was she ever found? Akože je slabé svetlo, alebo slabé svetlo. Somewhere in these eyes.
kapu. Takže mali by sa tu pušťať vecka vlastne, basic vecka, ako hovorí Šimon, ako hovorí klasik. No je to tak, presne tak, jak hovoril Šimon. Voda sa púšťa nohou. OK. No, trošku neoprátané to tu je. Nechcem nič, ale vecka treba vždy hodnotiť každá reštaurácia, lebo to je celok vlastne. Celková reštaurácia sa hodnotí ako celok, takže vecká sú tiež dôležitou súčasťou, pretože spremňujú pobyt vlastne občanom, ktorí tu jedia. OK. Hlasenie odbila polnoc a aj 2 minúty. Čiže vám poviem vtip, ktorý povedal Šimon pred chvíľou. Veľmi vtipný, že sme tu pred zase na Koloseum. Sme tu pred Koloseum. Tu sedíme pred Koloseum už 2 dní, chápete? Lebo sme tu sadli pred 12. aj po 12. tu sedíme. Môže tam dať potom také toto. Ten klap, daj tam potom ten klap, vieš čo, tleskajú ľudia. Dobre. Som živé sochy. Platia ich, 24 hodín denne tam stoja, že by mali na jedlo, na posteľ, že by mali kde spať. A do odletu, prosím pekne, do odletu nášho letadla do Budapešti nám chýba 6 hodín. Niečo. 5:57 presnejšie. To znamená, že nás čaká ešte dlhá noc. No a vlastne updateík je po druhej. My sme pri fontáne pri Trevi. Po druhej, ne? Či po tretej? Po tretej je? Či po druhej? Po druhej, keď by bolo po tretej. Všetci sa tu fotia pri tom onom. Pretože sme koľko hore? Sme dlho hore, ale ešte máme 5 hodín do letu. Tak 18. 18 hodín, nepojeme sa. Ešte aby sme išli spať. Ale ja už neviem, či... Neviem, už sme tak unavení, že neviem, či to bude vhodné dávať vôbec tak, kde, no uvidíme, že... Je ma vidno. OK. Neviem, či ma je vidno, ale nachádzame sa nedaleko. Jaj, je tu vypadlo. Santa Maria Maggiore. Santa Maria Maggiore. A je presne za 10:03 a nám ide bus už 4. na letisko. Takže ešte hodinku pobudnúť tu v Ríme. Neskôr o 6. budeme odlietať. Takže let je už celkom blízko a dúfame, že si pospíme aj trocha v lietadle a o 8. by sme mali byť v Budapešti. Čo by som povedal? Ideme sa vyspať do lietadla, lebo sme veľmi unavení, celú noc sme nespali. Šimona trebalo kresliť celú noc, niekoľkokrát padol a celkovo to... Zažili sme veľa kritických situácií naozaj, ale spoločne sme to zvládli. Spln sa nám senil. Je to dobré. Your skin, no one else can feel it for you. Only you can let it in. No one else can speak the words on your lips. Drench yourself in words unspoken. Live your life with arms wide open. Today is where you're
Letli do Budapešti. Cítím sa, keby ja prešiel. You have arrived on yet Párny another válec. time flight. Oh, oh. I break tradition. Sometimes my tries are outside the line. Yeah, yeah. We've been conditioned to not make mistakes, but I can't live that way. No. Staring at the Toto je naša 30. hodina hore. Trošku sme spali v tomto letadle, ale je to naša 30. hodina hore a but I can't live that way. ja mám slovo. Staring at the blank page before you. Open up the dirty window. Let the sun illuminate the words that... Tak vystúpili sme z autobusu z letiska a ideme teraz, si dáme nejakú kávičku. Potom sa pôjdeme trochu prejsť a potom už uvidíme, že jak to, čo ďalej to bude. You cannot find reaching for something in the distance. So close you can almost taste it. Release your inhibitions. Feel the rain on your skin. No one else can feel it for you. Only you can let it in. No one else can speak the words on your lips. Drench yourself in words unspoken. Proste, ono to je drahé. While your book begins, the rest is still unwritten. Sme sa najedli, úplne parádne to bolo. Ideme teraz robiť check-in do hotela, sme mali tam, nemali, ale check-in bol od 3, je teraz pol 4, takže akurát tam dojdeme. Teraz doľava, ne? Ideme doľava. No one else can speak the words on your lips. Drench yourself in words unspoken. Brutálne. Ale my očakávame, že to bude gauč, špinavý úplne. V pivnici dole, tak kde si teréne úplne v malom kutíku, trošku krapky, rozpršný. S týmto my rátame, ako to bude lepšie. Tento intercontinental, však ja to vyzerá znovu. Tak, keď to bude lepšie, budem len milo poprávať. While your book begins, the rest is still unwritten. Staring at the blank page before you. Open up the dirty window. Let the sun illuminate the words that you cannot find. Reaching for something in the distance. So close you can almost taste it. Release your inhibitions. Feel the rain on your skin. No one else can feel it for you. Only you can let it in. No one else. Slippers? Slippers. Župans. Feel the rain on your skin. No one else can feel it for you. Only you can let it in. No one else can speak the words on your lips. Máme 37 hodín sme hore. A tento výhľad stojí za to. A ideme teraz trochu sa prejsť a dáme taký chill na večer. The rest is still unwritten. The rest is still unwritten. 39. hodina hore a čo si užívame večerný Budapešť. Bo my sme unavení, ale ešte nejako stále chodíme. Takže ideme čím skôr na hotel a ideme asi spať. Využijeme hotelovú službu fitness centra, potom saunu, bazén, Hej. Potom ideme vlastne na obed a domov. A ideme. Chlapci, tleskajú vám. I see trees of green, red roses too. Je to nenormálne, jak to tu je. Normálne to takto hraje na piano.
And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, Máme čo, 9 hodín, 7 minút, ideme na raňajky. what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They'll learn much more than I never knew. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Oh, yeah. Úplne vynikajúce raňajky. Norbi, však ty povedz. To mňa netreba komentovať. Incredible. To fakt bolo akože nenormálne. Tak ideme teraz úplne chilliť. Brutálne. Chill, mesto. Máme sa prejsť trošku a už ideme na Flixbus domov. Bohužiaľ. Dobre, už ideme, odchádzame. Ďakujeme. Des yeux qui font baisser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche. Voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur Sandišpan bazilika. dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens dans moi mon cœur qui bat. Des nuits d'amour à plus finir, un grand bonheur qui prend sa place, des ennuis, des chagrins s'effacent, heureux, heureux, en mourir. A nič, končí sa nám výlet. Môj highlight, stredko s Jakubom a pivečko na streche, čo máme iba fotku z neviem už skadiaľ, začína A. Asi Armenia. Arménia s arménským mníchom. To bolo veľmi krásne. Šimon? Ťažko povedať. Bolo to krásne, tie brány boli super. Hoci to bolo také len, že prejdeš to, ale asi tie baziliky, no. Tak išli sme kvôli tomu, bolo milé. Ale akože tá strecha s tým Arménčanom to bolo veľa. Nič také som nepovedal, ale bolo to také príjemné. Norby, highlight výletu?
Veľmi veľa momentov. Neviem vybrať. Wellness bol dobrý, tá vyhliadka, čo sme tam sedeli, bol dobré. Ten hotel, však to bolo neskutočné. Hotel bol dobrý. Neviem vybrať jeden. Hej? A klasika. To tí Maďari. Klasika na zlej strane, musíme obísť to celé. No, obísť.